Dobrý deň, volám sa Ervin Šimko a som generálny riaditeľ sekcie kybernetickej bezpečnosti na MIRI. Rád by som vám predstavil naše dve nové výzvy, prostredníctvom ktorých môžete získať podporu pre oblasť verejnej správy i školstva. Prvou výzvou sme sa zamerali na podporu v oblasti kybernetickej a informačnej bezpečnosti na regionálnej úrovni a je smerovaná na verejnú správu. Vyhlásili sme ju 20. februára a chceme ňou podporiť orgány verejnej správy. Podporu môžu získať tie projekty, ktoré zvýšením úrovne kybernetickej a informačnej bezpečnosti zabezpečia súlad s legislatívnymi požiadavkami v oblasti kybernetickej a informačnej bezpečnosti. Na výzvu sme alokovali 10 miliónov eur, z toho 3 milióny do viac rozvinutých regiónov a 7 miliónov do menej rozvinutých regiónov. Ako štatutári verejnej inštitúcie isto viete, že máte povinnosť riadiť sa zákonnými požiadavkami v oblasti KIB. Táto výzva vám pomôže odstrániť nesúhlas s legislatívnymi normami. Výzva je určená primárne právnickým osobám, ktoré sú subjektmi zaradení v registri prevádzkovateľov základných služieb podľa zákona o kybernetickej bezpečnosti v sektore verejná správa. Projekty môžu byť zamerané na všetky oblasti kybernetickej a informačnej bezpečnosti, napríklad na oblasti organizácie kybernetickej informačnej bezpečnosti, riadenie rizik kybernetickej informačnej bezpečnosti, riadenie kybernetickej informačnej bezpečnosti vo vzťahoch s tretími stranami, ochrany proti škodlivému kódu či kryptografické opatrenia a iné, ktoré sú priamo uvedené v platnej legislatíve a výzve. Ďalšiu výzvu s obdobným zameraním sme vyhlásili 12. marca a chceme ňou pomôcť štátnym a verejným vysokým školám naprieč celým Slovenskom. Cieľom tejto výzvy je zvýšenie úrovne kybernetickej a informačnej bezpečnosti v našich vysokých školách, ktoré sme definovali v predchádzajúcej výzve. Na túto výzvu sme alokovali 5 miliónov, z toho 1,5 na rozvinuté regióny a 3,5 milióna pre menej rozvinuté regióny. Zároveň by sme radi upriamili vašu pozornosť aj na iné výzvy, ktoré máme v rámci kybernetickej a informačnej bezpečnosti zverejnené alebo ich pripravíme. A to sú výzvy na rekonštrukciu a dobudovanie zabezpečených priestorov kritickej infraštruktúry, pripravovanú výzvu pre poskytovateľov zdravotnej starostlivosti alebo na vznik kompetenčných centier kybernetickej bezpečnosti. Verím, že naše video bolo pre vás užitočné. Ak by ste sa chceli o výzvach dozvedieť viac, tak všetky informácie nájdete na našom webe www.eurofondy.gov.sk.